Ahojte, vítam vás. Dnes sa budeme rozprávať trošku do hĺbky, pretože sa dnes budeme rozprávať o narcizme. Poslednou dobou, už je to niekoľko rokov, sa toto slovo narcizmus objavuje na mnohých sociálnych médiách, objavuje sa v článkoch, objavuje sa aj v bežných rozhovoroch. Well, that all depends on what your definition of a narcissist is. They will try this one last dirty trick. A lack of empathy. Narcissists, they rape your soul every single day. And the reason is they equate admitting fault with admitting that they're not good enough. Why do they want to destroy us when we genuinely just want to love them? I'm a psychotherapist, and this is a clear sign that you're dealing with a narcissist. Blames all problems on you. They need you to defend yourself. They need you to explain yourself. Hey, how can I get you to take accountability for the fucked up things that you do? Accountability? What's that? Ľudia začínajú spoznávať, ako sa narcizmus prejavuje, no s tým častokrát prichádzajú aj nálepky. On je narcista, ona je narcistka. A niekedy sa táto nálepka používa tak ľahko, že už ani nevieme, čo presne znamená. A tak sa dnes porozprávame o tom, čo sa za touto silnou nálepkou v skutočnosti skrýva, prečo sa zneužíva a taktiež sa pozrieme na to, ako diagnostika v odlišných krajinách, čo sa psychológie týka, zneužívanie, respektíve používanie tohto pojmu pôsobí. A tak toto video je pre všetkých, ktorí chcú lepšie pochopiť a prečo nie každý, kto je označený za narcistu, trpí narcistickou poruchou osobnosti. Začnime tým, čo hovorí psychológia. Podľa Medzinárodného diagnostického manuálu narcistická porucha osobnosti sa prejavuje správaním, ktoré vyžaduje obdiv, či už v reálnom svete, alebo má určité fantázie o vlastnej dôležitosti a chýba mu empatia voči iným. Znie to tvrdo a ono to skutočne je. No dôležité je tiež povedať, že to nie je o pocite, že chceme byť pochválení, či o sebavedomí. Nie je to o jednej hádke, pretože tieto sú absolútne normálne. Porucha osobnosti sa diagnostikuje len vtedy, keď sú tieto prejavy trvalé, rigidné a spôsobujú utrpenie a zasahujú do viacerých oblastí života tohto človeka. Do vzťahov, do práce, do emocionálneho zdravia. Aby bola narcistická porucha osobnosti podľa tohto manuálu diagnostikovaná, tak musí byť splnených 5 podmienok. Napríklad pocit grandióznosti, neustále vyžadovanie obdivu, očakávanie nadštandardného zaobchádzania a manipulácia v medziľudských vzťahoch, arogantné správanie, nedostatok empatie. No znova, ak sa občas cítite sebestredne, ak máte zlý deň, ak vybuchnete, občas takto automaticky neznamená, že trpíte touto poruchou. Poďme sa pozrieť na chvíľu na to, prečo sa pojem narcista stáva tak módnym slovom. Psychologické pojmy sa posledných niekoľko rokov začínajú pomerne zneužívať. Slová ako gaslighting, toxický, narcizmus prešli do bežnej komunikácie medzi ľudí a stali sa tak povediac virálnymi v dnešnom svete sociálnych médií. Je to preto, lebo sú veľmi silné, sú to slova veľmi dramatické a priťahujú pozornosť ľudí. Možno ak máte konflikt, tak si myslíte, že pomôže nálepka. Lenže ak na konflikt nalepíte túto nálepku, tak sa vlastne prestáva rozdielovať medzi tým, čo je patologické a čo je možno len bežná ľudská reakcia a bežný ľudský omyl. Pretože môže byť rovnako jednoduchšie povedať ty si narcista, ako povedať ja sa cítim zranená tým, ako sa so mnou rozprávaš. A toto vedie k zneužívaniu pojmov. Mnoho psychologických pojmov, ktoré používame, pochádzajú z americkej paradigmy nazerania na psychologické problémy cez diagnózu, pomenovávanie, kategorizovanie. V kultúrach, ktoré sú viac vnímané ako určité kontinuum, môžu byť vnímané tieto pojmy inak, môžu byť vysvetlené širším spôsobom. Neznamená to, že tieto pojmy neobsahujú, čo sa za nimi skrýva. Znamená to len, že tento vplyv je zameraný na určité škatulkovanie, na určitú diagnostiku, kategorizovanie.
kdežto nie všetky západné krajiny takýmto spôsobom fungujú. Ak sa napríklad narcistom označuje každý, kto má slabšiu empatiu, tak sa bagatelizuje, čo je patologické s tým, čo je možno, má iné charakteristiky, napríklad ide o nízku emočnú vyspelosť, alebo s tým, čo je ľudsky omylné. A tým pádom nie každý, kto reaguje hnevlivo, nie každý, kto v danom momente nedokáže druhého počúvať, alebo kto má veľmi silné ego, má poruchu osobnosti. Niekedy ľudia len prežívajú ťažšie obdobie vo svojich životoch a nemajú kapacitu iného používať, pretože sú zahltení vlastnými problémami. Alebo majú určité obranné mechanizmy skrz bývalé skúsenosti, ktoré sa zapoja v určitých momentoch. Či naopak sa môžu báť, že budú zranení. A z druhej strany zase naopak tí, ktorí sa cítia byť ohrození, siahnu po týchto pojmoch, aby pomenovali bolesť, ktorú cítia, než aby pomenovali skutočnú bolesť, ktorú cítia, ako som spomenula predtým. Neznamená to v týchto prípadoch, že máme ospravedlňovať správanie druhého človeka. Ide len o to, že samotná nálepka nie vždy rieši konkrétny problém. To, že niekto prejavuje narcistické tendencie, a toto sa mnohým možno nebude páčiť, no nie vždy to znamená, že je to zlý človek. Ono v skutočnosti, čo sa deje v tomto človeku, a toto znovu opakujem, tu nejde o ospravedlňovanie iného správania. Pretože ak má určitý vplyv na druhého človeka, tak samozrejme ten človek tiež potrebuje vedieť, že mu je dovolené napríklad odísť z takého vzťahu. Ale aby sme pochopili, o čo sa tu deje, pretože sa natoľko rozpráva a natoľko sa bagatelizuje tento pojem, že sa zabúda, odkiaľ to vlastne vychádza. Častokrát to býva reakcia na prežitú traumu, na odmietnutie v detstve, na nedostatok pozornosti, alebo pocit, že musím stále niekomu niečo dokazovať, aby som sa cítila alebo cítila dosť. Za veľkým egom sa totižto niekedy skrýva malý, vystrašený človek. A on sa naučil chrániť tým, že pôsobí silne. Znova zopakujem, v žiadnom prípade to neospravedlňuje manipulatívne správanie, no pomáha nám pochopiť, o čo sa jedná. Ľudia, ktorí si prejdú takýmito vzťahmi, keď pochopia, o čo sa v skutočnosti jedná, tak im môže byť jednoduchšie sa od týchto vzťahov odpútať, pretože to prestáva byť o nich. Je to o tom, že tento človek má určité vnútorné problémy, ktoré my nevyriešime. Postupne sa snažím naznačiť, že narcistické sklony máme v skutočnosti všetci. No nie všetci trpíme narcistickou poruchou osobnosti. Vo chvíľach, keď hľadáme uznanie, keď sa nahneváme a bránime sa spôsobom, ktorý možno nie je vždy taký, ako by sme si želali. Toto sú a môžu byť do istej miery narcistické sklony, ktoré máme my sami. No rozdiel nastáva, ak sú tieto sklony veľmi extrémne, extrémne intenzívne, sú trvalé v čase, sú absolútne rigidné, nie je v nich flexibilita nejakej zmeny a zasahujú do kvality života či vzťahov. Napríklad, ak ste v konfliktoch, vystupujete dominantne, vždy sa všetko musí točiť okolo vás, potrebujete výjsť z konfliktu víťazne, nedokážete prijať kritiku, rozdiel, keď je ťažké prijať kritiku a keď ju absolútne nedokážete príjmať, staviate sa do defenzívy a zároveň nie ste schopní porozumieť druhému človeku, nie je pocit empatie, tak to je červená vlajka. No ak ste mali určité obdobie, pretože sami ste si niečím prechádzali a reagovali ste ostro, alebo ste sa voči niečomu bránili. Neznamená to samozrejme, že máte narcistickú poruchu osobnosti. Znovu záleží na tom, kde v spektre sa to nachádza, ako dlho to trvá. Napríklad poznám človeka, ktorý mal pomerne silné ego, prešli sme si náročnými chvíľami, no na konci dokázal reflektovať a otvoriť sa o jeho problémoch. A toto nie je definícia poruchy. Poďme sa teraz na chvíľu pozrieť, ako diagnostika
okolo mentálneho zdravia funguje v iných krajinách, aby sme pochopili, odkiaľ občas tieto pojmy vychádzajú a prečo ich nálepky nie sú vždy nápomocné. Tak sa poďme pozrieť na určité čísla. V USA sa diagnózy udeľujú často. Systém to dokonca vyžaduje. Terapeuti musia mať pre poisťovne jasné označenie, takže ľudia sú častejšie diagnostikovaní. Aj keď nejde o klinickú poruchu. Liečba duševného zdravia je veľmi diagnosticky orientovaná. Ak nemáte určitú diagnózu, tak je veľmi náročné sa dostať k pomoci. Na to, aby ste mali prístup k poisteniu, k liečbe, k financovaniu tejto liečby, tak musíte mať určitú diagnózu. Musíte byť ohodnotení profesionálom, že máte nejakú chorobu. To znamená, že dokonca aj terapeuti, ktorí vo svojej podstate nediagnostikujú. Terapeuti sú motivovaní diagnostikovať, aby mal klient prístup k určitej službe. A čo sa stáva občas je, že sa možno diagnostikujú veci, ktoré by sa za iných okolností diagnostikovať nemuseli. Len preto, aby ten človek sa dostal k určitej liečbe a pomoci. V niektorých prístupoch dokonca diagnostika sa stáva štandardnou súčasťou vstupnej fáze do psychoterapie. V Británii je prístup iný. Terapeuti väčšinou nediagnostikujú, ale skôr sprevádzajú. Diagnózu určuje len psychiater, ak je to potrebné. Tento prístup o niečo odlišnejší, o niečo celostnejší, holistický, pretože štátny systém kladie dôraz na hodnotenie potreby liečby podľa symptómov a utrpenia, nie len podľa diagnóz. Lekári, psychológovia v Británii môžu navrhnúť určité hodnotenie, ktoré je vytvorené často s prístupom na symptómy, no nie je to rýchle nalepenie diagnózy, len aby sa človek dostal k liečbe. Rovnako terapeuti, ktorí neštudovali psychológiu, oni nediagnostikujú a absolútne nič. Diagnózu udeľujú len psychiatri. A v tomto smere, aspoň podľa mojich informácií... Na Slovensku diagnózy sú zriedkavejšie, no to neznamená, že máme menej problémov. Skôr to ukazuje, že pomoc je ťažšie dostupná a stigma stále silná. Na Slovensku je to podobne zaužívaný viacej kontinuálny spôsob. Je to konzervatívnejší možno spôsob ako v Británii, čo sa týka štúdia, ako sa terapeut stáva terapeutom. No, čo sa týka diagnostiky, tak je to podobne kontinuálnejší spôsob, než dávanie určitých diagnóz a nálepiek. Terapia samotná nie je viazaná na diagnózu psychiatrov. Problém na Slovensku je v tom, že terapia veľmi často nie je dostupná, inak ako privátne. V dnešnej dobe tým, že sa dostávame k rôznej literatúre z rôznych krajín a tým pádom ten vplyv prichádza tak ako z Ameriky, tak aj z Británie, tak aj z iných európskych krajín a je pomerne veľký, tak sa možno aj u nás, aspoň čo vydávam na sociálnych sieťach, sa stáva bežný, že aj terapeuti diagnostikujú. A toto je ten moment, kde si treba dávať pozor. Napríklad ja keď robím s klientmi, ja veľmi málo používam pojmy ako narcizmus, pojmy ako dokonca aj depresia. Bavíme sa skôr v rozmedzi, aký to má vplyv na človeka, aké má nálady, ako sa prejavuje jeho správanie, či správanie druhého človeka, ako to správanie iného človeka ho ovplyvnilo, čo sa v ňom deje. Pretože nálepky v tomto smere môžu byť nie vždy nápomocné. Je dobré, že ľudia viac a viac chápu, ako sa určité správanie prejavuje, ako sa určité poruchy prejavujú, aký to môže mať vplyv na ich vzťah a na nich. V tomto nevidím žiaden problém. Problém je však v tom, keď sa tieto nálepky začnú zneužívať. A teraz každý, kto je výbušný, každý, kto reaguje hnevlivo, každý, kto prahne po pochvále občas, je označovaný za narcistu. Prečo o tomto hovorím je, že problém nastáva v tom, človek dostane určitú diagnózu od terapeuta, ktorý napríklad nie je kvalifikovaný diagnostikovať nikoho, tak sa môže cítiť zaseknutý vo svojej diagnóze.
môže stratiť nádej, že existuje aj iná cesta, pretože napríklad nálepka narcizmu, ako sa hovorí o narcistickej poruche osobnosti, ako má reputáciu, no to je veľmi komplikovaná liečba tejto poruchy osobnosti, ak vôbec liečba je možná. Človek môže, hoci má len narcistické sklony, alebo je emočne nevyspelý a je schopný pracovať v terapii sám so sebou a pochopiť určité veci, môže mať pocit, že sa zasekne v tejto diagnóze, že jemu aj tak nič nepomôže, alebo som taký, aký som, toto je moja nálepka a takýto som, toto mám potvrdenie od lekára, tak sa mi všetci prispôsobte. A rovnako sa môže stať, že ak človek má určitú diagnózu a je toto neúplne pochopené napríklad aj profesionálmi, čo sa môže tiež stať, tak keď človek príde napríklad aj do terapie a profesionál prevezme diagnostickú paradigmu, tak môže liečiť symptómy tejto nálepky, tejto diagnózy, miesto toho, aby pracoval s človekom ako s jedným celkom v holistickom slova zmysle. Môže sa stať, že skrz diagnózu, pretože už bol zaradený do určitej škatulky, tak sa opomína traumy, ktoré prežil, opomína sa prostredia, životné okolnosti. Cítim, že je potrebné za chvíľku rozprávať aj o tom, čo robiť, ak ste boli označení za narcistu. Asi by som navrhla, aby ste sa zastavili. Nie preto, aby ste sa obhajovali, aby ste skákali do záberov a dokazovali druhým ľuďom, prečo to, čo si oni myslia, to, čo cítia, nie je pravdou, ale preto, aby ste sa začali pozerať dovnútra. Možno je tam niečo, možno potrebuje pochopenie. Vo svojej podstate nie všetko, čo druhí o nás hovoria, je pravdivé, no s každou kritikou, so všetkým, čo nám druhí ľudia povedia, je dobré sa zastaviť a porozmýšľať, pretože možno nám nastavujú v nejakom smere zrkadlo. A to zrkadlo nám môže niečo ukázať. Tak ako by sme mali pristupovať k sebe samému a možno aj k iným. Sebereflexia je veľmi dôležitá. Skúste sa začať pozerať dovnútra. Keď si prechádzate určitou hádkou, tak sa skúste spýtať, čo sa presne teraz deje a čo sa deje vo mne, ako ja reagujem. Prečo reagujem tak, ako reagujem? Potrebujem sa brániť? Či cítim sa, že na mňa niekto útočí? Mám určité očakávanie? Cítim sa zranená? Ak máte ľudí okolo seba, na ktorých vám záleží, tak sa ich spýtajte, ako oni vnímajú vašu reakciu. Ako sa cítili pri vašej reakcii. Aby to bolo pre vás zrkadlo, nie útok. Samozrejme si aj vy všímajte, ako druhý tejto výzve vôbec pristupuje. Pretože ak sa spýtate človeka, ktorý môže mať narcistickú poruchu osobnosti, ako si sa cítil, tak on vám možno aj nebude vedieť povedať, respektíve zrkadlo môže použiť proti vám. A nebude to úprimný feedback, ktorý by ste dostali od niekoho, kto je viac autentický. Ďalším krokom, dôležitým krokom, ktorý mnohí z nás nikdy nenaučili, je emočné vzdelávanie a empatia. Je dôležité rozpoznávať emócie u seba a aj u druhých a následne ich aj komunikovať. Napríklad, cítim sa opomenutá, keď sa správaš tak a tak. A zase si všímajte, aká príde reakcia. Je ten človek otvorený k vášmu feedbacku, dokáže sa s vami porozprávať, dokáže si sadnúť a vypočuť vás. Nikto z nás nie je perfektný. Nikto z nás to možno nie vždy vie urobiť, niektorí z nás nevedia vždy počúvať. Nedokážu si sadnúť s pocitmi a byť tam pre druhú osobu. No všímajte si, či sa toto mení v čase, alebo je to stále rovnaký problém. A ďalším krokom, dôležitým krokom sú hranice. Je preto dôležité sebareflexia, poznať naše vlastné hranice, kde sú, akými sú, aby sme ich vedeli jasne komunikovať druhým ľuďom.
a dynamiky, ktoré vás znovu a znovu zraňujú, väčšinou nabádajú k tomu, že sa niečo potrebuje zmeniť. Aby sme toto možno trošku lepšie pochopili, poďme si ukázať určité príklady. Sú to vymyslené príklady? No možno budú nápomocné. Poďme sa pozrieť na pár Jany a Petra. Peter veľmi často kričí. Chce, aby ho Jano poslúchala a absolútne ignoruje Janine potreby. Jana ho nazvala narcistom. Spoločne išli do terapie a v terapii vyšlo najavo, že Peter mal skúsenosť v rodine s odmietnutím a tým pádom reaguje strachom. Snaží sa kontrolovať, aby sa necítil opustený. Peter mal narcistické sklony skrz traumu alebo skrz skúsenosti, ktoré si prežil. No nepotvrdilo sa, že by mal narcistickú poruchu osobnosti. Cez terapiu sa naučil lepšie komunikovať, naučil sa reflektovať, zväčšila sa mu empatia voči jeho partnerke. Iný príklad, Marek je manažérom vo firme. Vždy potrebuje byť v centre pozornosti, veľmi ťažko príjma kritiku a využíva ľudí. Jeho vzťahy týmto veľmi trpia. Z psychiatrickej správy, možno sa toto udialo v mladosti, má napísané, že trpí narcistickou poruchou osobnosti. Ak on pôjde do terapie, tak terapia sa bude zameriavať na určité limity a bude sa zameriavať na realitu, na rozvoj empatie, bude sa zameriavať na pochopenie raných vzťahov a na hranice. Čo sa snažím týmito príkladmi ukázať je, že cesta je veľmi individuálna. Každý z nás je iný, každý si prechádza niečím iným. A tým pádom nie každý narcistický prejav sa rovná diagnóza. Ale rovnako diagnóza nie je ospravedlnením na ubližovanie. Tak by som sa rada na záver vrátila k tomu, čo už bolo povedané. Narcistické črty máme všetci. Zdravá sebestrednosť v podstate znamená, že sa viem postaviť sám za seba, viem, kto som, mám určité sebavedomie, no zároveň vnímam aj iných ľudí. To, čo odlišuje zdravé sebavedomie od poruchy v tomto prípade, je empatia. Je to schopnosť povedať, ja som dôležitý, ale ty tiež. Dokonca ani narcizmus tým pádom nie je čierno-biely. Nie je to o tom, ty si narcista a ja som obeť. Je to veľmi komplexný jav, ktorý sa dotýka nášho ega, našich zranení a potrieb. Keď nazývame iných narcistmi príliš často a týmto spôsobom sa snažíme vysvetliť, čo iný človek robí alebo ako sa cítime, tak to bráni skutočnému sebapoznaniu a rozvoju empatie. Neznamená to, že to, čo vidíte, narcizmom nie je. Ak sa vám video páčilo, tak sa budem tešiť, že vás uvidím z obrazovky zase na budúce. Prípadne mi napíšte, na čo by ste chceli sa pozrieť v ďalšom videu. Majte sa.